Husára, po tom, čo mu pomohli aj backcheckujúci obrancovia voči Lukášovi Jančovi. Dobre zapracoval Marko Požgaj, ktorý mu prekrížil hokejku v rámci dovolených pravidiel. No z posledných zápasov slovenskej 18-ky, ktoré som mohol komentovať, zdá sa mi, že dnes sledujeme najlepší výkon, ale samozrejme za 7,5 minúty netreba mladíkov chváliť a teraz sa ukázalo prečo. Jedno nahodenie od modrej a výborný teč od Lukáša Janču. Topolčany vyhrávajú v Piešťanoch nad 18-kou zásluhou Jančovho teču 1-0. Proti tejto zmene puku a smerovania jeho bol brankár Jakub Husár naozaj bezmocný. Výborná práca v predbránkovom priestore. Tu sme videli, aké prudké pretečovanie sa z hokejky Lukáša Janču jednalo.